Jasne som žiadal obidvoch ministrov, aby pri vyjednávaní textu záverečnej deklarácie trvali na tom, že členstvo Ukrajiny v NATO je možné len vtedy, ak s tým budú súhlasiť všetky členské štáty NATO vo svojich parlamentoch a ak budú splnené všetky podmienky na členstvo. A verejne opakujem, už ani neviem koľký krát, že Smer a jeho poslanci nebudú v Národnej rade Slovenskej republiky súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. Chápem želania Ukrajiny, je to suverénna krajina, ale členstvo Ukrajiny v NATO je akurát tak zárukou Tretej svetovej vojny. Hoci úprimne povedané, aj bez členstva Ukrajiny v NATO nie sme od nej ďaleko, ak sa pozrieme, ako niektoré vyspele demokracie podkurujú pod kotlom.